Rusu. Na úrade vlády je redaktorka Katarína Vildová. Katarína, sú už známe nejaké výsledky? Dobrý večer z úradu vlády. Žiaľ, ani po dvoch dňoch rokovaní výsledky zatiaľ nie sú známe. Premiér Igor Matovič nám pred malou chvíľou prišiel oznámiť, že v rokovaní s vedcami, epidemiológmi a virológmi bude pokračovať aj v najbližších dňoch. Len pripomeniem, že spolu hľadajú riešenie, ako bude Slovensko bojovať proti pandémii. Krajina je totiž už 2 mesiace v lockdowne, no čísla nových prípadov pozitívnych na ochorenie COVID-19, ale aj hospitalizovaných v nemocniciach neklesá. Vedci a epidemiológovia ešte včera naznačili, že prichádzajú s viacerými návrhmi. Spomeniem napríklad